YouTuber ma okradol. V dnešnom videu sa ho pokúsime zastaviť a pokúsime sa získať všetkých mojich brainrotov. Dúfajme, že sa nám to podarí, tak sledujte až do konca. Všimli ste si, že veľa brainrotov tu není. Ľudia mi vykradli baseu, proste povedzme to takto. A pozrime sa tam. Tento tu nám ukradol polovicu petov. Pozrite sa na to. Kúknite koľko petov. Nemal si javkovať. Tak stáva sa, no. Tak som išiel na vecko, ja za to nemôžem, veď teraz som si slomil práve mikrofón. Ak sa vám video páči, nezabudnite dať zatiaľ like, odber a do komentu napíšte, akého brainrota máte radi. Skúsime ho nejak okradnúť, musíme to nejak vymyslieť ľudia spolu a skúsime ho nejak okradnúť. Toto som si ešte kúpil navyše a ešte veľa iných ľudí mi ukradlo petov, ale toto viem, že je youtuber, lebo som ho sledoval, ale vidím, že ma aspoň pekne okradol. A nedáš mi aspoň nejakého? Nedám ti nič. No tak nič, no. No a pozrime sa na to. Toto som si kúpil asi, že pred pol hodinou takéhoto dobrého peta a poď za mňou, chcem ti niečo ukázať. Pozri sa, poď za mňou, poď. Ty si sa chytil do trepy, dobre, nevadí. Čo, ja sa nechceš vyprenkovať, deti, ja sa, že tých brainrotov už viac neuvidíš. To ja som si tým istý, ale poď sa pozrieť. Počúvaj, ale teraz, keď pôjdeš do tohoto rohu, vyskočíš tu 5 krát minimálne a obehneš to 1 krát, celé toto dookola, tak sa ti spávne ten najvzácnejší brainrot, ktorý je v tejto hre. Fakt? Tu je nejaký glitch? Áno, tomu ver. Dobre, idem skúsiť. Koľkokrát to mám obehnúť? 2-krát minimálne. Ja som si teraz stlmil zasa mikrofón, ľudia, a pozrite sa, takto si rýchlo zoberieme. On podľa mňa nevie, ešte nevie. Dobre. Jako počuje to, ale podľa mňa si myslí, že je to nejaký akože sound, že proste, že sa to získava, ale proste nedostane nič, no nevadí. Ale my ešte skúsime zobrať ešte jedného, ale neviem, či sa mi darí, akorát beží dookola, nevadí, dobre. Skúsime zobrať toto bude že najlepšie. No. Ešte skúsime, no. To bolo 2 kolečka. No, tak musíš ešte počkať nejakých 10 sekúnd, aby sa ti to... Nie, treba počkať. Chceš počkať? Mám ich dosť. Si naozaj istý? Akože možno by si tam mohol niečo mať. No skúsime mu ešte niečo ľudia ukradnúť. Čo si urobil? Ne, on to lokol, ne? Do Ríma, no a teraz... No to... No to sa stalo nejak, no neviem, jak sa... Ne, nechaj ma. Tu hral ešte. Áno, naozaj, fakt, prisahám, áno. Až je glitch. Že proste tu sa to kradne tak, vieš. Ja som musel bežať 2-krát. A ja som nevedel, že to je taký glitch, že to nejde. Ja som si myslel, že to funguje, vieš. My sme sa zatiaľ dostali z tejto basey preč z jeho. Skúsime sa zasa toho youtubera nejak vytroliť, lebo proste tak musíme mu niečo zasa spraviť, ale ja neviem čo. Povedzte mi, musíme niečo vymyslieť. Dobre, počúvajte ľudia. Ja ho skúsim vyprankovať tak, že mu dáme tohoto peta a dookola to musí obehnúť raz, ale s týmto tu brainrotom, že on je veľmi vzácny, že keď s ním obehne celé toto rozhranie, tak vlastne dostane ho 6-7 a naplný kelet, povedzme tomu. Dobre, počúvaj, tu si? Sorry, že som ti ukradol, ale teraz reálne ja som si to pozrel len zle proste, že jak funguje. Pritom som ti zobral, vieš, lebo niečo za niečo, vieš, ale síce sú to moji peti, ale to je jedno. Počúvaj. Zobrať toto tu si zober kľudne, toto modré, toto prvé si zober. Musíš s ním proste obehnúť minimálne 2-krát dookola celú túto areu, alebo jak to nazvať, ale zozadu musíš ísť. Ne, pozri, musíš ísť takto zozadu a takto behať dookola. Budeš počuť taký zvuk, jak keby ti niekto kradol, tak to sa ti akože spawnuje, vieš, akože. Zaujímavé, však to ani ty nemá. Aha, hej, dobre, tak idem bežať. Ľudia, on nič netuší, prosím, počkajte, loknem baseu rýchlo a skúsime toto rýchlo, to musím nejak vymyslieť. Počkajte, mám tu nejaké miesta, môžeme predať, určite toto predajme, ľudia, toto predajme. Zoberieme svojho brainrota rýchlo späť. Pozriem sa, kde je, aby ma nevidel. Počkajte, tam je, vidíte ho? Tam beží, dobre. Výborne. Teraz zoberieme toto. Dobre, rýchlo to berem. Dobre. Už počuješ nejaký ten zvuk, že akože, že ti to kradne niekto, alebo tak? No, niečo som započul. No a keď si to vlastne započul, tak sa ti to tam pomaličky spawnuje, ale fakt, že pomaly. Musíš behať dovtedy, dokedy nebudeš počuť, asi 3-krát by sa to tam malo odznieť. 3-krát, no. Musíš ešte stále bežať, aby ti to toto. Dobre. Ľudia, on reálne nič netuší, ty kokos, to je super, počkajte. Musíme ho reálne teraz ukradnúť všetkých mojich brainrotov a potom uvidíme, že čo ďalej. Ľudia, tu čo sa spawnulo práve, tak toto bereme tiež. Počúvajte, my musíme hlavne ho nejak okradnúť o mojich petov, čo som mal proste, lebo tak. Ale ich bolo viac a oni sa lili proste zo servera, len tento tu zostal proste a vedel som, že je to youtuber, že na ňo mám proste niekde číslo, tak som toto tak mu volám, on že proste mi nič nedá, že proste to... No dobre, počúvaj, jak sa ti teraz darí zatiaľ? No, akože v pohode. A počul si už ďalší zvuk? Možno ho budeš počuť, neviem, nesom si tým istý. No, áno, počujem. Teraz si ho počul, no? Tak ešte jedenkrát minimálne. Možno sa to nestane, nesom si tým istý, že či sa to stane reálne. Aspoň ti zostane ten môj brainrot, akože. Ja viem, že mi asi
asi nepovieš na tých osných, čo mi ukradli tých brainrotov, že na ktorom serveri aspoň hrajú, alebo tak, alebo číslo mi dáš, alebo povieš mi nič také? Nie, nepoviem. Super, ďakujem ti, si veľmi super. Minimálne za tých dvoch brainerotov si to nezaslúžim. Preto ti ruším odber, akože. Prosím. Ruším ti proste odber a dávam dislajky na všetky videá. A to No, dneska bude práve. no to spravím, predstav si, že to spravím. Pozri sa na svoju bejsu troška. A iba na chvíľočku, pozri sa, poď sa pozrieť. Idem. Pozri sa, aké to tu máš super. Môžeš mi vysvetliť, kde mám svoj brainerotov? No, vieš, ja som si ich zobral, pokiaľ si ty behal, to bolo iba prank, ale vidím, že si tomu nepochopil troška. Robíš si srandu. No, bohužiaľ. Ruším odber. Je mi ťa trochu ľúto, ale kradol si mi proste brainrotov, to už je tvoja chyba, že takto si dopadol. Nerob, to má za to, že si mi kradol brainrotov ľudia, my si musíme rýchlo zamknúť bejsu, ne že nám to ukradne, musíme to rýchlo zamknúť, dobre, zamkli sme to. No nevrátim ti to proste, bohužiaľ, nevrátim ti to, lebo proste ty si začal, vieš, ja za to nemôžem. Tvoja chyba, že si mi to proste ukradol, ja za to nemôžem, že som ti to ja ukradol naspäť, ale boli to moji brainroti a stále máš moju, čo to je, chameleóna máš môjho diamantového, tak by som sa zase nesťažoval, aj keď si mi ho ukradol, ale mám všetkých petov naspäť a toho som zrovna nepotreboval, takže môžeš byť podľa mňa skôr radšej, než akože... Ja mám byť rád, si robíš srandu. Ty si avkoval a ja som si zobral brainerotov, pretože som mal na to príležitosť. Tak mi to nevral láskavo, že mám byť rád. Vrať mi tých brainerotov. Nevrátim, lebo sú proste moji a... Dobre, lokli sme ju, dobre, on si myslel akože, dobre, to sa mi začína páčiť toto, dobre. No a dúfam, že si spokojný, aspoň vidíš, že nemáš okrádať ostatní. Jakže ja nemám avkovať? Nevrátim. Ne. No a to je problém. No ľudia, ale ja už neviem, ako mám vytroliť, akože získali sme práve že tých najlepších brainrotov, ktorých sme mohli získať späť. A s vami bol Gaming Mr. 12 a čaute.